Pamätáte si na kultový seriál Spadla z oblakov a na predstaviteľku Majky z Gurunu v tom čase 10-ročnú Zuzanu Pravňanskú? Stretli sme ju po 40 rokoch. Pozrite sa, ako dnes vyzerá. Keď sa v roku 1979 narodil Matej Sajfa Cifra, áno, toto je malý Sajfa. Hej, yes! Tak teda v tomto roku 1979 všetky deti na Slovensku, áno aj malý Maťo Landl, mali medzinárodný rok dieťaťa a práve v roku 79 sa vysielal aj kultový seriál Spadla z oblakov s detskou hviezdou Zuzanou Pravňanskou ako Majkou z Gurunu. Plus takmer 40 rokov a Zuzana na premiére filmu Valéria na mesto tisícich planét vyzerá takto, viac za okamih. Vychádzala Zuzana Pravňanská po boku so svojím priateľom a ako talentovaná detská hviezda, ktorá si okrem seriálu Spadla z oblakov v 70. rokoch zahrala aj s Lasicom a Satinským, vo filme Nekonečná nevystupovať žije. Slávu vtedy nezvládla a chvíľu žila aj na ulici. Vydala sa zatýraná, porodila 3 deti a na istý čas o všetky 3 prišla. Teraz už je lepšie, pracuje ako vodička električky. Našla správnu cestu, ale do médií hovoriť nechce. Len toto. Je to iné, áno. Zuzka, nech sa vám darí, vyrástla na vás jedna celá generácia. We'll be right back.